Ahojte, sme Miška a Denis z podcastu Sexuálna výchova. V spolupráci so zdravotnou poisťovňou Dôvera sme si pre vás pripravili super videá, ktoré sú nabité informáciami. Veríme, že si to užijete rovnako ako my a prajeme vám príjemné pozeranie. Dneska sa budeme rozprávať, alebo v tomto videu sa budeme rozprávať o dôležitosti preventívnej prehliadky u gynekológa. Pozrieme sa na prevenciu, pozrieme sa na cytologické vyšetrenie. Bude to super téma, takže určite pokračujte v pozeraní. A nielen super téma, ale super hostka. A my tu vítame pani doktorku Petronelu Lúčanovú. Dobrý deň. Dobrý. Aby sme vás teda predstavili, tak vo svojej praxi prepájate klasickú medicínu s celostným prístupom, psychológiou a unikátnym vnímaním ženského tela a ženského princípu. Okrem gynekologicko-pôrodnickej atestácie ste absolvovali aj subšpecializáciu v obore materno-fetálna medicína, čo je riziková gravidita. Ošetrujete pacientky od 15 rokov a ordinujete v anglickom aj slovenskom jazyku. Ja sa hneď na úvod upýtam, že prečo ste sa rozhodli pre gynekológiu? No, každý lekár si vyberá to svoje povolanie väčšinou podľa nejakej traumičky, čo má. V gynekológii je to samozrejme väčšinou nejaká tá buď sexuálna trauma, alebo proste... ja som kedysi bola naozaj akože v takej tej mužskej energii veľmi a chcela som byť viacej v tej ženskej. A tá práca so ženami, tam proste to inak nejde. Tam tie ženy, akože mňa samú učili, ako sa vlastne byť viacej ženská. Ale samozrejme u mňa aj tie sexuálne traumy tam boli. Takže ma to tak, vtedy som to ešte tak nevedela, že prečo, ale teraz už spätne to viem, že to bolo kvôli tomu, že som si vlastne popri tých ženách liečila to svoje vlastné, čo som mala. Mali ste strach, alebo teda viem, že v rámci nejakej gynekologickej prehliadky zo všeobecnosti aj od našich followeriek vieme, že ich sprevádza väčšinou nejaký strach z tejto prehliadky alebo niečo také. Vy ste napísali, alebo teda povedali sme aj vám, že ošetrujete pacientky od 15 rokov. Stretávate sa s týmto strachom aj vy, alebo ako dávate pocítiť tým ženám mladým, aby sa vás napríklad nebáli? No, veľa žien sa bojí. Boja sa aj 40-ročné, 45-ročné a väčšinou aj také, čo 20 rokov už neboli u gynekológa, samozrejme. A najviac sa boja práve tieto mladé dievčatá. Ale ja tým sama, že som neznášala chodiť ku gynekologovi, takže viem, že keď že proste pre ženu je najdôležitejšie, je to proste intimná oblasť, aby sa cítila bezpečne. Takže ja sa snažím vytvoriť ten pocit bezpečia s tým, že najskôr vysvetlím, čo budeme robiť a ukážem, že kde pôjdeme, ukážem, čo budem robiť, ľahne si a potom sa rozprávame. Akože snažím sa ju uvoľniť, aby to proste bolo, lebo chodia za mnou aj ženy, ktoré majú vlastne vôbec problém s tým gynekologickým vyšetrením, ktoré mali nejakú traumu z nejakého iného gynekologického vyšetrenia. A ešte moja posledná otázka na nejakú vašu prax. Ordinujete v anglickom jazyku, to ma veľmi zaujalo. Chodí k vám veľa zahraničných pacientiek? Áno, je to vlastne ako keby kvázi trošku taká súkromná ambulancia, takže naozaj chodí tam z... Sú to väčšinou akože ženy, ktoré na nejaký čas skončia na Slovensku, buď sú to študentky, alebo napríklad letušky, alebo si tu našli slovenského partnera. Takže a väčšina je z Južnej Ameriky. Aha. Portugalsko, Španielsko, takéto skôr mám. Alebo potom také, čo sú v Anglicku, lenže v Anglicku nie je taká dostatočná starostlivosť, takže sa vracajú na Slovensko kvôli tomu vyšetreniu. Je pre vás jednoduchšie ordinovať v anglickom alebo v slovenskom jazyku? No, v slovenskom. Samozrejme, lebo sú v tej medicíne sú také špecifika a potom si to musím akože stále opakovať. Ale dorozumiem sa. My sme sa pýtali na našom Instagrame našich fanúšikov, teda fanúšičiek, či teda boli na preventívnej prehliadke už niekedy u gynekologičky alebo u gynekologa a teda 87% z nich už bolo a 13% ešte nebolo. Vedeli by ste povedať, že kedy by mala byť prvá preventívna prehliadka? Tak akože my screening, screeningové vyšetrenie, čo je vlastne to, prečo ženy chodia väčšinou ku gynekologovi, čiže preventívna prehliadka, je screeningová od 23 rokov. To je ako keby podľa zákona. Dobre, ale na preventívnu prehliadku má žena zo zákona nárok od 18 rokov alebo od prvého tehotenstva, čo nemusí byť v 18, samozrejme. Ale ja hovorím, že veľakrát proste prvým pohlavným stykom začínajú problémy. Dobre, pokiaľ ten pohlavný styk ešte nebol a nie sú problémy, tak nemusia sa dievčatá ponáhľať ku gynekologovi, ale väčšinou, keď už ten pohlavný styk bol, tak s tým už prichádzajú rôzne ochorenia, tak vtedy už by mala začať chodiť.
Rodič alebo nerodič? No, do 18 rokov je povinný zákonný zástupca, aby bol prítomný. Keď sa to dievča dohodne s tým rodičom, že nebude pri tom vyšetrení, ale musí tam byť reálne, musí nám podpísať papiere, nemôžeme vyšetrovať. Ako prebieha úplne prvá návšteva? Tak prvá návšteva vždy je tam najskôr odber anamnézy, lebo nie je to len o gynekológii. S tou gynekológou sú prepojené aj iné ochorenia, ktoré potrebujeme vedieť, štítne žľaza a podobne, operácie, aké mala žena alebo dievča, kedy bola prvá menštruácia. Potom sa pýtame samozrejme na tie naše gynekologické veci, pôrody, potraty, zaujíma nás menštruačný cyklus, aký je, to je najdôležitejšie, čo sa počas neho deje, prípadne aké mala nejaké problémy v minulosti alebo teraz, či nemá nejaké problémy. A potom prichádza vlastne to klasické vyšetrenie. Vyšetrenie na, my to voláme koza samozrejme, to je gynekologické lôžko. A to je vaginálne vyšetrenie, kedy sa vlastne pozeráme pákami dovnútra. A pretože tá žena nemá len tú maternicu, ale vlastne všetky tie ženské orgány sú dôležité, lebo na každom tom ženskom orgáne sa môže niečo udiať. Takže to celé pozeráme. A tá preventívna prehliadka, to najdôležitejšie, čo teda odoberáme v podstate každý rok skoro, tak je cytologické vyšetrenie. A to je vlastne pointa toho, je to screening na rakovinu krčka maternice. A po tomto odbere nasleduje ultrazvukové vyšetrenie, kedy sa vlastne pozeráme do panvy. To ultrazvukové vyšetrenie je, pokiaľ teda ešte žena, pokiaľ už nie je panna, tak je vždy vaginálne. Hej, lebo to je väčšinou, si všetci myslia, že cez brucho, ale nevidíme. Vidíme cez pošvu. Takže ak vyšetrenie u dievčat, ktoré ešte teda nemali sex, tak tamto vaginálne neprebieha? Nie, neprebieha. Tam iba pozrieme, lebo ako vyzerá tá panenská blana, lebo aj tam môžu byť problémy. Takže pokiaľ ale má ona nejaký gynekologický problém, tak do tej pošvy sa dá pozrieť, aj keď akože ešte je stále panna, bez toho, že by sme tam urobili nejaký problém. Ale väčšinou, keď nemá problém, tak aj ultrazvuk, aj vyšetrenie cez konečník. Ja by som sa chcel spýtať na ako keby výber gynekologa alebo gynekologičky, že akým spôsobom si vybrať asi doktora, ktorý mi, mne úplne nie, ale ktorý teda že nám sedí, ako keby, že pozerať sa na nejaké recenzie, pýtať sa priateľov, priateliek, alebo čo by ste odporúčali, aký postup zvoliť pri tomto? No, najdôležitejšie vedieť, že aká som. Keď som naozaj, že sa fakt bojím, tak potrebujem niekoho, kto je veľmi citlivý. A kedysi dávno sa hovorilo, že ženy gynekologicky sú necitlivé. Čo teda bola pravda v minulosti, ale teraz už to tak vôbec nie je. Prečo to tak bolo? Vieme? Lebo, ako hovorím, ja som tiež bola kedysi v tej mužskej energii dosť. A tú gynekológiu, keď pôjdete na gynekológiu, tak zistíte, že väčšina žien sú väčšinou takí proste, takí väčší chlapi. A tí chlapi na gynekológii sú takí ženskejší. Hej, je to tam proste trošku vymenené. A pointa celého toho, čo my si tam riešime, je, aby sme sa vrátili naspäť k tomu, čo je nám prirodzené. No a, ale akože ja teraz poznám, mám veľa kolegyň gynekologičiek, tie sú veľmi jemné, takže to už nemôžem, toto proste už sa stratilo. Tieto rozdiely veľké. Ale a keď proste som taká, že mi je jedno, alebo niektoré ženy majú vyslovene, že chcú muža, alebo proste, ja to beriem tak, že veľakrát im chýba ten mužský kontakt, že potrebujú proste toho muža, alebo sú muži, ktorí akože vychvália a ženy to niektoré potrebujú, chcú to počuť. Takže radšej si vyberú toho mužského. A niektoré sa proste tých mužov boja a chcú radšej tú ženu. Takže si vyberú ženu a potom naozaj tie recenzie asi. Ja by som sa chcela vrátiť k tomu cytologickému vyšetreniu, že čo to presne je? Cytologické vyšetrenie je vlastne, maternica má, teda začiatok maternice je krčok, krčok maternice. A na tom krčku maternice prebiehajú vlastne rôzne zmeny, ktoré my sledujeme. Vieme sa na to aj pozrieť, ale stále nevieme, aké tam zmeny prebiehajú, takže sa odoberajú vlastne bunky z toho krčka na povrchu, tam je iná sliznica a zovnútra toho krčka. A na to používame rôzne také štetky, ktoré my tam strčíme, trošku to tam vyšmrdláme. Hej, a máme na to, sú dve základné typy. Jeden je úplne taká tá základná cytológia, kedy sa to na skličko natrie. A to už je taká staršia metóda. Je novšia a to je práve tá LBC cytológia, takzvaná Liquid Based Cytology, kde vieme, ten odber je kvalitnejší, oni vedia z toho viacej buniek, ako keby v tom laboratóriu vyšetriť.
a sú lepšie výsledky a zároveň sa pri tejto cytológii dá rozšíriť ešte o ďalšie vyšetrenia, nie len o teda tú cytológiu. Z čoho nám vlastne vyjdú nejaké výsledky a my podľa tých výsledkov vieme, že či tá žena je v poriadku, nám vidí, že je to negatívne, alebo sú tam nejaké zmeny, ktoré voláme dysplázia a tá môže byť ľahká, ťažká alebo už pokračuje do rakoviny krčka maternice. Tu by sme radi dodali, že práve vyšetrenie LBC, ktoré pomôže odhaliť rakovinu krčka maternice, majú poistenky zdravotnej poisťovne Dôvera zdarma. Bežne sa dopláca 25 až 30 eur. Pre viacej informácií môžete navštíviť stránku dôvera.sk. Je toto cytologické vyšetrenie bolestivé? Akože samotné to vyšetrenie nie je až také bolestivé, lebo naozaj to robíme len po povrchu trochu. Niektoré ženy to cítia ako že tlak, ale bolestivé pre väčšinu žien je to vyšetrenie, keď tam dávam tie páky. Mm-hmm. To. A hlavne, keď sú stiahnuté, tak to je vlastne... Mm-hmm. Keď už sa nastaví ten krčok, tak to akože samotné vyšetrenie už nie je bolestivé. Mm-hmm. A je aj vyšetrenie prsníkov vždy súčasťou preventívnej prehliadky? No, akože podľa zákona tam sa píše, že vyšetrenie prstíkov by malo byť súčasťou preventívnej prehliadky, ale už takí tí, čo už sme skúsení, múdrejší a v zahraničí, tak väčšinou sa to nerobí práve preto, že ja môžem prehmatať tie prsníky, ale nič nenájdem. Dôležité je, aby si ženy sami vyšetrovali tie prsníky každý mesiac a oni poznajú, aha, tuto mám, tuto je niečo a o mesiac to vyzerá inak. Je tam proste nejaký problém, až s tým väčšinou prídu, že tuto som si nahmatala, toto tam predtým nebolo. Uh-huh. Lebo sú tam rôzne hrčky v tom prsníku aj normálne. Ale my odosielame na ultrazvuk prsníkov. Uh-huh. Ak má nejaká žena horšie výsledky z tej cytológie, dá sa to nejako zmeniť, zvrátiť, zlepšiť? Najčastejšie to spôsobujú HPV vírusy, tie zmeny. A povedzme, že v 98% prípadov je dôsledku HPV pozitivity. A tieto vírusy dokáže zdravý organizmus vylúčiť z tela cca do roka. Mm-hmm. Ale potom sú zmeny, kedy vlastne ten HPV vírus tam persistuje a tým pádom, lebo tá rakovina krčka maternice väčšinou, keď nie je extra agresívna, nevznikne ani za rok, ani za dva. To je častokrát aj 5, 6, 7, 8 až 10 rokov, ako sa to tam vyvíja. A vtedy, keď tam tie HPV vírus proste ten organizmus nevie vylúčiť. Ten HPV vírus žije práve v tom krčku, na tom povrchu a sa tam množí, delí, potom tam chvíľku spí, potom sa zase prebudí a preto sú dôležité tie pravidelné prehliadky, lebo my nikdy nevieme, že kedy to nastane, takto, čo bude. Pri HPV víruse mi napadá jedna otázka. Tým nositeľom toho vírusu sú muži? No to je taká zaujímavá otázka. Teraz už sa to asi ani moc nedá povedať, lebo sme, tá populácia je úplne premorená HPV vírusom, mm-hmm. čiže ho prenášajú muži aj ženy. A, okay. U mužov je jednoduchšie to, že tým pádom, že ten penis je vonku, je viac vystavený tým vonkajším vplyvom, tak ten HPV vírus rýchlejšie zmizne. Mm-hmm. Hej, proste rýchlejšie sa vylúči. U ženy je to schované, je to tam proste skryté a ten HPV vírus tomu sa tam darí, je mu tam dobré, on sa tam množí rád. Teplúčko. No, presne tak. Čiže áno, ono sa totiž to môže stať, že ten muž nakazí ženu, on bude za 3 mesiace čistý a ona chudinka, ešte ak by mala ďalších 4 partnerov, tak proste by ich nakazila. Mm-hmm. Hej, ale vlastne nakazila sa od nejakého iného partnera. Môže sa chodiť na gynekológiu počas menštruácie? Môže, pokiaľ tam nie je taký problém, pri ktorom treba vaginálne vyšetrenie. Čo väčšinou ho treba. Uh-huh. Takže počas menštruácie sa nechodí, iba keď to súvisí proste s niečím iným. Ale pokiaľ mám bolesti pod brúšku strašné a mám pritom krvácam, tak samozrejme prídem, lebo spravíme ultrazvuk. Akože pre nás je tá krv tak normálna, že väčšinou ženy sa úplne hanbia strašne, že krvácajú, že toto som zašpinila, ja to už ani nevidím. Proste nikto z nás to nevníma, to je úplná bežná súčasť tej gynekológie. A na začiatku sme spomínali práve tie sexuálne traumy a prišla nám aj otázka na Instagrame. Sú gynekológovia zvyknutí aj na ženy so sexuálnymi traumami, pre ktoré môže byť prehliadka psychicky náročná? Mám to dať vedieť dopredu alebo vyhľadať niekoho, kto sa na to špecializuje? Uh-huh. No, nie gynekológ ako gynekológ, samozrejme. Vždycky je dôležité to povedať dopredu. Vôbec, keď sa necíti tá žena komfortne, nemusí hovoriť, že zažila som toto a toto. Stačí, keď povie, že mám problém s gynekologickým vyšetrením, proste mne, keď mi to nepovedia, mne tam aj odpadnú niekedy tie ženy. Takže vtedy, akože už teraz sa ich pýtam všetkých dopredu, ale mám naozaj veľa žien, ktoré ma vyhľadávajú kvôli tomuto.
a povedia mi to dopredu. Ja si s nimi dohodnem, že teda bude to vyšetrenie dlhšie trvať a ideme na to pomaly postupne, aby sme trošku prepísali ten zážitok, ale naozaj to treba povedať dopredu. Keď ten gynekolog sa na to ozve nejakým nepríjemným spôsobom, je jasné, že sa mu nedám vyšetriť, odchádzam. Mm-hmm. Dobre, to je, lebo si spôsobím ešte väčšiu traumu. Toto je moja otázka, že je v poriadku v tom prípade povedať nie, keď sa necítim, keď sa žena necíti komfortne aj v nejakom už nastavenej polohe, napríklad na tom lôžku? No, bohužiaľ, akože áno, samozrejme, vždy môže povedať, že nie. Mm-hmm. A pokiaľ je ale nejaký problém, my sa bez toho vyšetrenia nepohneme. Mm-hmm. Na tom lôžku, proste naozaj akože musia byť tie nohy hore, naozaj proste je to, akože je to také proste, však kto hovorí zubári a gynekológovia pre ženu, to je akože, sú také dve intimné zóny. Ale vždy sa to dá vykomunikovať. Áno, pokiaľ nie je to akutný problém, tak keď som zistila, že napríklad sa tá žena proste nejako nedokázala uvoľniť, tak sme si povedali, že dobre, tak na teraz to nechávame tak, prídete o 2-3 mesiace. Uh-huh. A napríklad sme doporučili, že začne nejaké uvoľňovacie cvičenia s fyzioterapeutkou a podobne, a by potom to nejako mohlo prebehnúť. Hej, že vyskúšame, ale pokiaľ je to naozaj že akutné vyšetrenie, že treba vyzistiť niečo, tak tam sa bez toho vyšetrenia moc nepohneme ďalej. Pýtali sme sa ďalej na našom Instagrame, kedy boli naposledy u gynekologičky alebo u gynekologa. Tak tento rok bolo 73%, chválime naše poslušné a zodpovedné fanušičky. Minulý rok 19%, niekoľko rokov dozadu 6% a nepamätá si 1%. Máte viac takých, ktoré chodia pravidelne alebo nepravidelne? No, ja mám teraz také, čo chodia pravidelne, ale keďže chodia mi aj nové pacientky, tak veľa, naozaj veľa z nich je, že prídu 5, 10, 20 rokov po 20 rokoch aj ku gynekologovi. Samozrejme, tie sú proste úplne vydesené. Uh-huh. Akože čím dlhšie žena nejde, tým viac sa bojí a tým samozrejme je predpoklad, že ešte ďalších niekoľko rokov nepríde. Uh-huh. No. Bavili sme sa aj o tej periodicite, že ako často, kedy môže nastať už naozaj, kedy je tá hranica, že dobre, povedzme si, hej, že tá žena sa teda presvieča, že by išla, ale proste tie roky sa nabalujú. Ako dlho, ako keby by ste dovolili čakať na tú prehliadku? No, ja by som to akože ani nedovolila. Chápem. Hej. A na to ako keby nedá sa, pretože niekedy áno, keď je tam nejaký dvojročný rozostup, tak veľakrát sa nič extra zle nestane za tie 2 roky, ak to predtým bolo všetko v poriadku. Ale aj s tým vekom, s novým partnerom, s viacerými partnermi, tam proste sa všetko, ako keby tie rizika sa výrazne zvyšujú. A veľakrát tie ženy potom prídu, že majú nejaký problém. A potom sú dve skupiny žien, ktoré s tým problémom čakajú ešte ďalší rok. A to už je niekedy neskoro, naozaj. Alebo také sa vydesia tak, že prídu, ale proste tam sa mi zosypú, rozplačú a proste zistíme, že to nič nebolo. Mm-hmm. Hej, takže akože zbytočne si proste vyrábajú tie ženy stres. Áno. Sú testy na sexuálne prenosné choroby súčasťou preventívnej prehliadky? Normálne nie. Pretože zdravú ženu väčšinou nevyšetrujeme zbytočne na rôzne iné vyšetrenia, pretože potom to je veľakrát nadliečovanie zbytočne, nejaké kultivácie, keď jej nič nie je a podobne. Ale pokiaľ buď si to sama vyžiada, lebo vie, že sa nejako chovala rizikovo, alebo potom má nejaké problémy dlhodobo, nejaké bolesti podbrúška, nejaké divné výtoky, ktoré predtým nemala, niečo sa deje. A napríklad práve z tej LBC cytológie sa niektoré tie sexuálne prenosné ochorenia dajú vyšetriť. Uh-huh. A je bezplatné toto vyšetrenie na sexuálne prenosné choroby? OK. A čo všetko sa zisťuje so stierou pri tej pravidelnej prehliadke? No, ten stier, akože pokiaľ zoberiem túto LBC cytológiu, lebo tu ja vlastne už asi jedinú, ktorú používam, lebo to je naozaj akože nadštandard a v dnešnej dobe už by vlastne toto akože by malo byť, tak tam sa vlastne vyšetruje presne tá cytológia, výsledok. Potom plus vieme z toho vyšetriť HPV vírus a ten HPV vírus vieme vyšetriť aký typ HPV vírus, lebo máme nízkorizikové, vysokorizikové, nás zaujímajú tie vysokorizikové typy.
A potom, keď nám tam vidie, že je, zaujíma nás, aký typ teda toho je, lebo sú proste také horšie a trošku lepšie. A potom ešte rôzne časti toho HPV vírusu, ktoré nám povedia, že aha, u tejto ženy je predpoklad, že, že môže vylúčiť ten HPV vírus a u tejto ženy nie. Že toto, tuto môže perzistovať. Takže tá je ešte vysoko rizikovejšia. A plus, navyše sa z tej LBC cytológie dá vyšetriť práve sexuálne prenosné chlamydia, ureaplazmy, mykoplazmy. Uh-huh. Aj tieto tri. Potom ešte sú samozrejme iné sexuálne prenosné, tie vyšetrujeme zvlášť. Uh-huh. Ako sa na gynekologické vyšetrenie pripraviť? Existuje nejaká zakázaná strava napríklad, alebo niečo, čo takto ovplyvňuje tú, ten chod toho vyšetrenia? Akože úplne, keď je to len nejaké klasické vyšetrenie a nie je to táto preventívna prehliadka, tak vlastne nie. Hej. A nemala by v podstate áno, žena krvácať. A keď je to preventívna prehliadka, tak tam je aj dôležité, aby nemala pohlavný styk 2 dni pred tou prehliadkou. Takisto je tam dôležité, že by mala byť aspoň 5 dní po menštruácii, lebo proste tá krv, špinenie ešte môže skreslovať tie výsledky trochu. A vlastne, ale čo sa týka toho pohľadného styku, tam nám ide o ten ejakulát, aby nebol vlastne tam prítomný, lebo tiež môže skreslovať tie výsledky. A taká častá otázka je, že musí byť žena oholená na to, aby prišla? Nie. Dobre. To už dnes nie. Pýtali sme sa, aj zaujímali nás dôvody, že prečo teda niekto nechodí na prehliadky. A pýtali sme teda, že ak ste teda neboli u gynekologičky alebo gynekologa viacej ako rok, aký bol dôvod? Tak prišlo teda viacero, nemali ľudia čas, zabudla som, potom som sa hanbila, že som tam nebola, že ma vyhrešia. Bojím sa, som v zahraničí, žijem v inom meste. Nemala som žiadne zdravotné problémy, mali zlé skúsenosti s doktorom alebo s doktorkou, je im to nepríjemné, sú z toho v strese a majú stres z toho, že zistia niečo zlé, presne ako ste teda spomínali aj vy. Keď som bola mladšia, tak sa s ňou mamina o tom nerozprávala a potom som sa hanbila, alebo teda doktor je vybukovaný, viacerí písali, že by im pomohlo aj napríklad online objednávanie. Je niečo, čo by ste vy teraz tak odkázali niekomu, kto má takéto problémy, že sa boja alebo sú v strese? No, asi by som... Nebojte sa. Nebojte sa, áno. Ale ja si myslím, že je oveľa dôležitejšie proste, aj keď sa bojím, tak si povedať, že moje zdravie za to stojí, lebo to je starostlivosť o mňa samú. A toto je to, čo môžem vlastne sebe darovať. A je to lepšie, ako potom ľutovať, že sme niečo zanedbali a potom tá kvalita života je oveľa nižšia. A nehovorím teraz len o rakovine, proste je aj veľa iných vyšetrení, je teda iných ochorení, na ktoré vieme prísť. Nie je to len toto, čo tam skúmame. Tam naozaj akože veľakrát objavíme niečo, čo proste je tam ticho. Presne to som sa chcel spýtať vlastne, že či tie žiadne zdravotné problémy sú vždycky ako keby žiadne, že presne či tam nie je niečo skryté, no, či neviete niečo odhaliť. Že presne veľakrát sa stáva, že ženy, ktoré veľa rokov neboli, tak zistíme, že si vypestovali nejaký polyp v maternici, polyp na krčku. Akože vždy sa s tým dá niečo robiť. Áno, oni sa boja, že hneď to bude maligné, že to je rakovina. To sú väčšinou také tie benigné zmeny, s ktorými áno, treba niečo robiť, ale máme veľa spôsobov, čo s tým môžeme robiť, alebo potom zistíme, že obrovská cysta, narastli nám tam myomy. A my práve teda... Lebo v medicíne akože za mnou chodí aj veľa žien, ktoré nechce hormonálnu terapiu. Máme aj rôzne alternatívne metódy. Keď to zachytíme skoro, tak s tým ešte vieme robiť. Keď to zachytíme neskoro, tak už potom musíme poslať na operáciu alebo tak. Čiže je lepšie ísť skôr, ako keď už je neskoro. Ďalšia otázka bola, či si myslia, že je dôležité chodiť na preventívne prehliadky gynekologička alebo gynekologovi každý rok. Tak opäť chválime naše fanúšičky. 97% povedalo, že áno, určite. 3% nám povedali, že stačí aj menej. A 1% nám povedalo, že vôbec to nie je dôležité. Takže, ale toto je väčšinou také, že v tej teoretickej rovine to teda všetci ovládame. Ale prečo je to dôležité? Akým všetkým ochoreniam môžeme predchádzať pri tých pravidelných ochoreniach? No, okrem teda tej spomínanej rakoviny krčka maternice, ktorú my sledujeme, tak sú to práve... Veľa žien, čo najčastejšie teda býva, sú práve myomy na maternici. To sú vlastne tumory svaloviny maternice. A tie dokážu vlastne, keď sú malé,
tak je to ešte dobré, ale oni dokážu teda, akože rastú a my to potrebujeme sledovať, lebo keď už je to moc veľké, tak už veľa ženám tú maternicu nezachránime a musia si ju dať odstrániť. Mm-hmm. A hlavne ženy, ktoré sú vo fertilnom veku, chcú ešte mať nejaké tehotenstvo, tak je to dôležité, aby proste boli sledované. Ďalej tam môžeme objaviť rôzne cysty na vaječníkoch, okrem tých cyst. Sú aj také cysty, ktoré sú také kadejaké, čiže bojíme sa, my sledujeme teda rakovinu vaječníkov, ktorá je naozaj, tam neexistuje screening. A tie cysty väčšinou sú také, že jeden deň je všetko v poriadku a o 3 mesiace je tam 6 cm cysta. To ide veľmi rýchlo. Na maternici sú tie zmeny také pomalšie. A takisto máme samozrejme ešte pošvu, takže aj tie výtoky, občas tam niečo narastie, občas tam niečo nájdeme. A potom bolesti brucha, rôzna endometrióza, akože tých ochorení je strašne veľa. Hej, a to potom a poruchy menštruačného cyklu. Mm-hmm. Akože ide o to, že veľa žien si myslí, že toto je v poriadku a nie je. A vieme aspoň niečo doporučiť, aj keď napríklad nedáme my našu hormonálnu liečbu, ale vieme aspoň doporučiť, dobre, tuto vám pomôžu, tuto choďte, s týmto choďte, aby sa tá kvalita života zlepšila. Lebo my sme také trpiteľky sveta. No. Máte to ťažké, ja vám dávam všetky props, ktoré existujú na tomto svete, ste super. Čo sa týka tej hormonálnej liečby, tak je súčasťou preventívnej prehliadky a vyšetrenie hormonálneho profilu? Nie. Keby sme každému vyšetrovali hormonálny profil, tak by nám, lebo hormonálny profil tiež je to vlastne len vyšetrenie nejaké, ktoré nám aktuálny ten stav organizmu ukazuje. Samozrejme sú nejaké hodnoty, ktoré hovoria, že áno, toto už je zlé, ale normálne naozaj len keď sú problémy s tým menštruačným cyklom alebo proste zrazu prestane menštruácia a ešte by nemala, alebo proste ide žena do prechodu. Akože tam väčšinou nepotrebujeme odoberať profil, lebo vieme, že ide do prechodu, ale keď je to napríklad moc skoro. Uh-huh. Hej, alebo žena, ktorá nevie otehotnieť, tak skúmame, že ako sú na tom tie hormóny. Alebo ženy, ktoré majú policistické vaječníky. Uh-huh. Alebo to je taký akože syndrom, že už od pohľadu je mi jasné, že aha, toto nie je úplne všetko v poriadku, lebo majú aj výzorovo niektoré tie ženy, sú si podobné. Takže aj vtedy odoberáme ten hormonálny profil, lebo tie policistické vaječníky, to je proste téma na nekonečne dlho. No. Áno. Ja aktuálne riešim tento hormonálny profil, to som sa preto pýtala, pretože tiež to akurát pôjdem na to vyšetrenie, lebo mne to práve kvôli akné, že mám veľa akné v okolí brady a na chrbte a mám veľmi výrazné predmenštruačný syndrom a tiež mi to teda odporúčila aj kozmetička, aj psychologička, aj viac ľudí, že hormonálny profil. Takže aj ja, aj keď teda nejdem ešte do prechodu, ale tiež si to chcem dať teraz aktuálne vyšetriť. Mm-hmm. Prišla nám taká otázka. Raz a navždy, je výtok v poriadku? Ak áno, aký? Výtok počas menštruačného cyklu sa mení, je v poriadku. Po menštruácii nastáva taký týždeň, obdobie, volám to suché dni. Vtedy väčšinou výtok nie je. V momente, keď sa žena dostáva do ovulačného obdobia, začína výtok. Taký ako keby priehľadný. Takže ona vtedy by mala, áno, mala spozornieť, kde nechce otehotnieť, že tuto sú moje plodné dni. Keď prebehne ovulácia, tak ten výtok sa zrazu zmení. A začne byť taký hustejší. A častokrát aj ženy, keď si ráno sadnú na záchod a ťahne sa z nich taký slíž, hlienový, tak vie, že prebehla ovulácia, lebo ovulácia prebieha vždy v noci. Potom sa ako keby mení ten výtok, on začína byť hustejší, ale stále je. A tesne pred menštruáciou buď je, alebo už zase je to tam ako keby také suchšie, až kým nezačne menštruácia. Čiže toto je úplne normálne. Čiže ten výtok nejaký tam je. V momente, keď má tá žena celý výtok, vlastne celý ten menštruačný cyklus, veľmi silný, tak veľakrát po vyšetrení zistíme, že proste na krčku sa jej tak zmenila sliznica a tá produkuje viacej hlienu. Pre ňu je to normálne, tiež sa s tým dá niečo robiť, teda aspoň skúsiť. A ten nenormálny je ten, ktorý svrbí, páchne. Mhm. A druhá otázka, ktorá teda tiež chodí nám naozaj veľmi často, či je dobre používať intimné mydlá? No, ja som zastanca intimných mydiel. Určite je to lepšie ako čistá voda alebo obyčajné mydlo. A hlavne tie intimné mydla sú už teraz robené tak, že majú pH, lebo pošva má kyslé pH. A tie mydla sú robené tak, aby vlastne ako keby to pH tej pošvy vlastne podporovali. A ešte veľakrát sú tam nejaké také ukľudňujúce extrakty, že vyslovene, že veľa žien, ktoré si to dá, tak povedia, že Ježišmaria, toto bolo super. Uh-huh.
Ja mám len takú otázku, môže to byť kľudne off record. Keď ako muž sem tam použijem intimné mydlo, je to v pohode? Áno. Dobre. Na záver, ak by ste chceli niečo odkazať našim sledovateľkám, tak nech sa páči. Tak ja by som rada odkazala, aby ste chodili na preventívne prehliadky. A nie je to len o tom, že si zachránite život, ale aj o tom, že o tej kvalite života, aby ste aj vy boli v poriadku a nezabudnite, že to robíte pre seba. A berte to tak, že je to niečo, čo môžem darovať sebe a čo môžem sebe darovať zdravie. Najdôležitejšie. Keď mám zdravie, tak som v poriadku. A je to psychické, ale... My len súhlasíme a pošlite toto video všetkým babkám, mamám, sestrám, susedám a všetkým, pretože tie preventívne prehliadky naozaj sú veľmi dôležité a veríme, že sme vás inšpirovali možno, že sa nebáť a ak ste aj teda dlho neboli, tak choďte. Majte sa krásne. A ďakujeme. Ďakujem aj ja, dovidenia.